Takže vítam vás u ďalšieho videa, nachádzame sa v Gym Nation, priamo v Dubaji. Dneska som mal prvého klienta o 6, potom sme si požičali auta a išli sa trošku pretekať. Ale to nás nezastavilo, aby sme mali tento večerný tréning, takže poďte sledovať s nami. Dáme si dneska chrbát, biceps, poďme. Takže pre niekoho možno prekvapujúce, ale pre mňa bežná realita. Mohli sme sa dneska na to vykašľať, mali sme kopu možností, ale to by som nebol ja, predsa. Poďme to poriadne pušnúť, je okolo 10 hodín večer a gym je 24/7, takže keď tu budeme do nedele ráno, tak mne to nevadí. Bráčko musí ísť spať, musím sa o neho postarať. Máme si prvý set. Vidíme, ako to pôjde. Gym vyzerá neskutočne. Dúfajme, že nás nevyhodia do 2 minút. Čo ti jeba? Už poďme druhý set. Kámo, sila už ide do mňa. Kámo, už ide do mňa sila. Už zasa do mňa ide. Zasa sa, kámo, premením na zviera. Čo ti viac treba? Sobota večer, toto je môj sen. Splnený sen. Sobota večer, ponatáčať nejaké videjka, zamakať poriadny tréning. Ráno máme celkom zaujímavý program. Takže to ako každý deň v podstate. Treba ten život žiť naplno. A my ho určite, že žijeme. Ježiš, už to je moje. Už to je moje. Môžeme pokračovať. Idem pozrieť, ako vyzerá pumpa. OK. My sa rozbiehame. Bude to lepšie. Let's go. Another set. Ideme posledný set. Potom sa presúvame niečo na stred chrbátu. Ešte musíme vymyslieť. Je tu toho neobmedzené možnosti. Či stroje, či činky, či tyčky. Je tu toho na výber, takže to pozrieme. Pozrieme a všetko ukážeme. Last set. Trošku som tam strácal range of motion, tie posledné opakovania, ale na budúce to bude lepšie. Pokračujeme niekde na stroj, trošku sa musím ukliniť. Poďme. Tu večer, kamoško. Vyzerá vôbec zle. Poďme na ten ďalší cvik. Ty kokska. Ale mi to vybruje so srdcom.
Musíme dať nižšie hlasy to lebo... Som ešte nezažil, ty kokot. OK, stačilo rozprávania. Takže, poďme na úzko. Poviem tak, jak je. Koncentrická, excentrická. Koncentrickú som sa snažil čo najviac potiahnuť a potom excentrickú len spomaliť. Príliš ťažká váha, ale nie ťažká pre mňa, jak sa žíka. Máme ďalší set, ďalšie 2 a pokračujeme. A celkom si tak uvedomujem, možno nie, že som robil chybu, ale niekedy som slova, ktoré som hovoril, bral až na príliš ľahkú váhu a myslel ich skôr ako keby, že zo srandy. Ale keď si chlap, tak za svojimi slovami si treba stať. A teraz to funguje tak, že keď niečo poviem, tak to stále sa snažím dodržať. A urobím preto všetko. Aby tvoje slova mali nejakú váhu. Aj voči sebe, aj voči ostatným ľuďom. Šupy, zase nič nevidím, ale myšlienka ďalšia na dnes. V podstate úspešným alebo bohatým, a nemyslím len finančne, sa ti stačí stať iba raz v živote. Prečo to neurobiť čo najskôr? Poďme sa nad tým zamyslieť, ale až po tomto tréningu. Teraz pokračujeme, takže chrbátik máme 2 cviky, ideme do tretice, napumpujeme bicepsy. No. Môžeme ísť do toho McDonaldu, čo bol vedľa. To by bolo ukončenie. To by bola šupa. Ja neviem, či nespravíme. OK, nič. Nejde len o váhu, ide o to, ako kontroluješ tú činku, aké tempo dodržiavaš. V takýchto commercial gyms sa častokrát stretne, že žiadna kontrola váhy, žiadne precítenie a nulové tempo. To sú úplné základy, bez ktorých sa nemôžeš ďalej pohnúť. A keď nemáš tieto basics naučené, tak si stratený a veľa nebudeš progresovať. Budeš sa trápiť. Keď sa nechceš trápiť, tak dole máš profil, na ktorý sa môžeš ozvať. Toto sú sety, ktoré potrebujeme o polnoci. Takto sa rastie. Veľmi si to tu užívam. Splnený sen jednou vetou. Čo viac je, môže byť krajšie, keď si môžeš zacvičiť, pekne sa našlapeš, všetky tie hormóny začnú pracovať. A už toľko eufórie, čo tu mám, nič viac mi netreba. Toto je môj priestor, takzvaná safe zone. Nič viac nepotrebuješ ku šťastiu. Ja rozmýšľam, kebyže mám iba izbu, tam 2 činky. Škoda, že to je spojený. Už je veľa hodín na mňa.
Ty kurva. Krásny set. Toľko motivácie v hlave. Ešte to bude to ešte krásny príbeh. Od začiatku až do konca. To všetko je len začiatok. Okay, teraz naozaj vyzerám ako na steroidoch. No, teraz sa priznávam. Dnešný večer, kámo, je taký 50-50, že zasa nedal by som ruku do ohňa za to, že nie som. Dobrá pumpa, dobrá atmosféra asi. A si budeme len cez noc cvičiť, kámo. Cez deň budeme robiť a cez noc budeme cvičiť. Potrebujeme ísť spať. Že kebyže nepotrebuješ spať, koľko viac roboty urobím. Možko, by som neprejebal čas. S spánkom by som makal. 24/7. Šupy. Čo viac, kámo? Party, robota. Kámo, tá robota, kámo, toto ma nabíja energiou. Ďalší si dáme. Tebe si ešte vezmi, že keď začnem. Jedného dňa tak ti poviem, to je prvá vec. A druhá vec, že Olympia. Easy. Vezmi, že 7 rokov pracujem na tomto, deň čo deň. A od 14 vlastne príde mi, že keď si sám, tak vtedy najviac rastieš. Som od 14 som začal pracovať, býval som 2 mesiace úplne sám, bez rodičov, platil som si nájom, platil som si jedlo, každé ráno som chodil do obchodu. Keď som si nenavaril, tak som nemal jedlo. Takže to ma dalo do takej pozície, že som začal šlapať a niekde sa začal posúvať. Mal som okolo seba, kto v 14 vieš, však mal som spolužiakov, čo v 20 si nevedeli navariť. Jeden spolužiak mi povedal, že nemôže ísť cvičiť po obede, lebo čaká na mamku, dokým mu navarí jedlo, alebo že nevie urobiť rýžu. Toto je úplne bežná realita. Ale tak to aj skončí. Podľa mňa každý otec chce, aby sa jeho syn čo najskôr osvojil a tak trošku ho do toho tlačí. To je len dobre. Čím skôr to urobíš, tým lepšie pre teba, pre tvoju rodinu, pre tvoje okolie. Ja som to zažil v 14, keď som chodil pracovať na 10 hodín do dosť náročnej fyzickej roboty. Mal som 14, keď som prvýkrát začal robiť, zarábať v pohode peňažky a starať sa o seba. A odvtedy iba rok. Od koho vieš, potrebuješ podporu od nikoho, od samého seba. Nie je to krásne dokázať sám sebe, ukázať, že na to máš. Som vždy myslel, že budem čakať, vieš, že dostanem dačo od rodičov alebo takto, ale som sa v živote nedočkal. A tým pádom, čím skôr to pochopíš, že sa treba spoľahnúť na seba, tým lepšie pre teba. Si vezmi od 14. A to si ešte pamätám, že ráno o 6 som vstával, išiel som do obchodu, navaril som si o 8 nasadnem na bicykel 10 km do roboty, skončíš o 6 po obede, 10 km naspäť. A večer dal som len večeru a o 9 som chodil cvičiť, bráško, nič ma vtedy nezastavilo. Normálne bol som mladý zabijak. A takto sa mi budovala disciplína. Každý jeden večer o 9, o pol 10 cvičiť, o 11 som končil, o pol 12 jedlo, o 12 spať, o 6 znova. Keď toto si vybuduješ v mladom veku, tak sa to rýchlejšie na teba všetko nalepí a rýchlejšie sa osamostatníš. A čím rýchlejšie sa osamostatníš, tým lepšie pre teba. Takže makajte, zostaňte silní a my ideme zajebať ďalší set.
Jay Montana, man. Shit. Oh my God, it's Jay Montana, man. I can't love no bitch cause I want money, yeah, I run it out. Sipping too damn much, I'm looking down, I got a stupid gut. Chillin' with the gang up in LA, oh yeah, we stupid off. How you fall in love, man, she don't. No ani nevyzerám jak naturál, ty kokot. Dneska vôbec. A celý týždeň sme mali dosť náročný. Som spal tak 3-4 hodiny dakedy. A normálne, že toto sa robí s mojím telom, tak... Máš také dve cesty, vieš. Na začiatku si zoberieš trénera a urobíš také veľké skoky hneď na začiatku, že ti niekto pomôže či s technikou, alebo s rozložením cvičenia, alebo stať tiež so stravou. Môže ti pomôcť na tej ceste. Ale pobudeš samouk, bude to trošku dlhšie, ale dokým nebudeš študovať, tak sa neposunieš, vieš. Môžeš cvičiť v prvej pol roku, vidíš nejaké výsledky, ale keď sa do toho poriadne oprieš s vedomosťami, tak si stratený. Dobre, nejdem hovoriť ako presne jak tento týpek. Now I'm rockin' Rex, chopper with a beam, ain't got a stick, niggas started selling candy, now they moving bricks, we was fucking broken, mommy looking for a leg. To je on, čo? Krásna séria. Lepšie povedané, že toto je ten diskomfort, lebo úspech vedie ku komfortu a komfort vedie zasa ku zlyhaniu. Piči, dobre som to povedal? Takže buďte si vedomí, v ktorej časti tejto vety sa nachádzate a ovplyvnite potom svoju budúcnosť. Vidíme sa zajtra. Ďakujem za sledovanie. Dole bude potom Instagram. Ak niekto potrebuje s niečím poradiť, ako vždy, som tu pre vás a vidíme sa na budúce. Čaute. Opatrne.